Milí diváci, opäť sa stretávame v relácii na kus rečí. Moje pozvanie prijal syn armádneho generála Martina Dzúra, tiež Martin Dzúr. Martin, vítam vás v našej relácii, dobrý deň. Ďakujem. V prvej rade by som vám chcel poďakovať za pozvanie a pozdraviť všetkých vašich divákov. Je to pre mňa veľmi príjemné byť tu. S vami. Váš ocino Martin Dzúr, armádny generál, sa, by sa tohto roku dožíval z tého výročia, z tých narodenín. Poďme si ale priblížiť osobu armádneho generála Martina Dzúra. Prezrate nám, čomu sa venoval, aký to bol človek, lebo asi vy ste ten najpovolanejší, ako jeho syn. Neviem, či som úplne ten najpovolenejší. E, mám staršiu sestru o 4 roky a mladšieho brata o rok a pol. Možná, že niektoré veci vidia inakšie, ale ja teda e, vyjadrím svoj vlastný názor. E, môj otec bol veľmi priamy človek, impulzívny, e, otvorený, nebal sa hovoriť aj nepríjemné veci do očí a e, vedel, z druhej strany i uznať svoju chybu a ospravedlniť sa. To, to, myslím, že boli také jeho základné vlastnosti. Inak e, celý život sa vzdelával a v tej vojenské oblasti vlastne dosiahol e, maximum, čo sa dá, pokiaľ ide o vzdelanie. Čo sa týka osoby Martina Dzúra, bol to rodák z Liptovského Mikuláša, konkrétne z meskej časti Ploštín. A ako ste už spomenuli, bol vojak z povolania. Mne sa nedá neopýtať sa, že či bol, keďže bol zvyknutý veliť, či aj u vás doma velil, alebo tam bol ten, ktorý poslúchal a akú pozíciu mala jeho manželka, vaša mamina, či mu vytvárala zázemie, alebo mohla si robiť svoju vlastnú kariéru, ako to bolo? Moja mama sa nám venovala vo veľkom, inak ona bola jedna z prvých maturantiek na Slovenskom gymnáziu v Tisovci a chcela študovať medicínu, bola premiantkou a uh, prišli deti, takže jak si od toho vydala, sa musela ustúpiť, ale aj s nami ešte diálkové študovala jazyky a um, myslím, že e, s veľmi dobrým prospechom urobila prvé tri ročníky, ale potom, pretože otec e, bol niekoľko razí na dlhšie na štúdiu v zahraničí, e, tak sa to nedalo všetko zvládnuť. E, ako som povedal, bola k nám veľmi vlúdna, benevolentná. Otec naopak, ktorý s nami bol oveľa menej samozrejme, tak ten riešil také tie mm, situácie, keď bolo treba urobiť poriadok, potrestať nás a tak ďalej. E, bol na nás veľmi prísny a niekedy sme sa aj báli. Vojna vášho ocina neskôr zaviala do bojov o oslobodenie Liptovského Mikuláša a Žiliny. Jej koniec však neznamenal pre neho odchod z armády, ale stal sa dôstojníkom z povolania. Otec vlastne, keď odišiel, prešiel front, odišiel zo slovenskej armády, prešiel v červenej armáde a následne a následne aj eh, do Československej jednotky. V eh, eh, slovenskej armáde bol v hodnosti desiatníka šoféra. Eh, v v Československej, v Ruskej najskôr bojoval niekoľko mesiacov. Tam dostal hodnosť dôstojnícku. Odtiaľ prešiel do Československej jednotky znovu ako slobodník. A eh, postupne... Eh, sa znovu stal dôstojníkom. A myslím si, že to bolo pre neho dosť ťažké rozhodnutie ostať v armáde, lebo predtým pôsobil na Liptove, robil v Ružomberku, v drevárskej firme a, mal celkom dobre naštartovanú kariéru aj v tom drevárskom priemysle. Vojaci mali krycie mená. Váš nebol výnimkou, mal Kricie Kricie meno uličný. Poznáme aj dôvod, čo to znamenalo, prečo práve uličný? Ja úplne neviem, že mal takéto kricie meno. E, prezisko mojho otca bolo dzúr uličný. E, keď sme sa v 58. pristahovali do Prahy, e, tak e, sme to tú čas uličný stále menej používali, lebo ona asociovala na české slovo uličník, čo nie je úplne optimálne a postupne teda vlastne z toho mena eh, zostalo iba z toho Ibadzúr. V apríli 1968 bol vymenovaný váš ocino za ministra eh, národnej obrany. Ako vnímala rodina fakt, že. Máte doma ministra? Z jednej strany sme na to boli hrdí, pochopiteľne, z druhej strany, a to budem hovoriť teraz za seba, to nebolo až tak príjemné, pretože som bol oveľa viac na očiach a v svojich vtedy 16 rokoch som bol taký veľmi živý, pekný kvietok a oveľa horšie už potom rôzne lumpárne prechádzali. Život rodiny e, ministra je určite odlišný od života bežnej rodiny. V čom sa líšil? V čom to bolo iné? Ťažko, ťažko povedať, bolo to iné predovšetkým e, tou pozornosťou. Že človek si to ani neuvedomoval, proste e, ako normálny mladý chalan a, som mal svoje záujmy a tak, a neustále sa to odrážalo. Takže bolo to, skôr by som povedal, že to nebolo moc príjemné. Poďme teraz trošičku spomínať, na čo si spomínate na Margo, svojho otcina, na nejaké zážitky, na niečo, čo by možno mohlo našich televíznych divákov zaujímať. Kto k vám chodil napríklad na kávu alebo kto, s kým hral u vás karty? Tých zážitkov je veľa. Otec eh, pravidelne chodil na Liptov, stretával sa tu s rodinou, s priateľmi a eh, vždycky mu Liptov ležal veľmi na srdci a snažil sa mm, s, v rámci svojich možností pomáhať. E, my keď sme prišli do Prahy v tom 58 roku, e, tak Slovákov, ktorí by boli v nejakých štátnych funkciách alebo politických, nebolo veľa. Otec e, sa niekedy, myslím, že v 60. roku stal námestníkom ministra národnej obrany a e, stretávali sme sa e, teda s týmito slovenskými rodinami. E, vtedy e, som teraz prvý raz bol u Dubčekov alebo tak. Pozdejšie v 68. roku uh, sa to zmenilo, uh, Slovákov bolo viacej a pravidelne uh, k nám chodievali, ako už som spomenul, Dubček alebo Husák alebo Colotka, hrali mariáž a uh, viedli politické reči. Kto vyhrával? Pamätáte si? Tak. Nie som, nie som si vždycky istý, viem, že všetci to veľmi prežívali. A 12. júla tohto roku by váš ocino Martin Zu, armádny generál, mal 100 rokov. Pri tejto príležitosti bude sprístupnená výstava práve o živote vášho ocina. Takže skúsme si predstaviť túto výstavu, čo všetko tam budú môcť návštevníci vidieť, ako dlho e, trvalo pripraviť túto výstavu a dokedy môžeme sa na ňu tešiť. Tak e, výstava není veľká. E, bolo veľkým problémom, ktoré veci tam zaradiť a ktoré nie. Snažili sme sa e, pri jej tvorbe aby e, sme odstránili politické aspekty a všetkým prezentovali otca ako, ako liptáka, e, ako vojaka. A, a svojím spôsobom vlastne hlavné tri témy tej výstavy sú Otec Liptou, e, Otec vojna a m, potom vojenská diplomacia pretože si myslím, že je to veľmi dôležitá súčasť jeho života. Na výstave samotnej sú niektoré staré fotografie z ploština, z Liptovského Mikuláša. Sú tam fotografie s bojov, ktorých sa otec zúčastnil, to znamená od Kieva až po Žilinu. Sú tam fotografie z jeho náštev. Je tam jeho uniforma, otec mal e, veľa významaní, e, niektoré, takže my sme tam tiež nedali všetky, ale vybrali sme práve takto tematicky zamerané spolu s tou výstavou aj tie významania. E, mnohé z nich e, sú dosť zácne a myslím, že to bude tiež zaujímavá časť. V tom na výstave samozrejme, že sme ho chceli zobraziť aj ako človeka, takže je tam jeho hlavný koníček z posledných 25 rokov a e, to je polovníctvo. Otec strašne rád chodil do lesa, že, že v lese sa cíti proste inak a že po robote je to pre neho najlepší oddych, takže e, e, bol, musíme povedať, že vášnivý milovník lesa a polovníctva. Pán Zúr, ja vám veľmi pekne ďakujem za to, že ste si na nás našli čas a že ste našim televíznym divákom priblížili osobu a život vášho ocina armádneho generála Martina Zúra. Želám vám veľa zdravia. Pre mňa bol tento rozhovor naozaj veľmi príjemný a naozaj si cením tú príležitosť o co vyhovoriť. Ďakujem aj ja a s vami, milí diváci, sa lúčim a teším sa opäť na budúce. Dovidenia.